Betuška, kde sú vaši? Tam, ahojte. Ahoj, ty sa voláš? Jurko, akého ty Zoja, pozri Dominika. No ty už máš svojho koňa na tričku. To je krásne, budeš mať niekedy aj naozajstného. Prečo? Prečo by si nechcel mať nejakého konička? Nejakého konička budeš mať motorky? Vyber to. Jasne, tak aspoň nejaký koniček. A tu máme Amal. Zojka, poď, ešte máme niečo pre Dominiku. To je krásne. Takže tu nám vyrastá budúcnosť. Dámy a páni, a to je pre koho? Lenka Vizíková, veterinárka, môže... Lenka Vizíková. A ešte? Je. A kde je ten náš najväčší kamoš? Nie, nevadí. Katuška, poď mi môžem si sa natočiť aj do videa. A to je barík. A to je barík. A nejaký rozhovor na to, že ten sme to Budeme teraz na dobre, nie. Druhý pokus nie je. Aj z dola pošli, Katka. Z dola, nechaj spodne vidia, spodne, nech vidia, kde deti ukazujú. A to už sa mu vylieči. Vy sa nedívajte. Kde si myslíš? No, čo pani veterinárka? Takže skúsime ešte niekoho. Pošli nám ešte. Vy si myslíte čo, milí diváci? Ak to bude správne, odmente potleskom. Ak nesprávne, správte, že akože bohužiaľ. No čo by na to dolná strana? Nevieme, dobre. Horná strana. Zostaňte koníček Veteri Vendo. A máme 5 súťažiacich v ľahkej kategórii. Z toho je jeden český a jeden poľský. Takže ďakujeme veľmi pekne. On má tysiu. On má Jarko Filov má tu na nakladačov, takže horná dráha je pripravená. Tam máme koľko, Jarko? Takže 500 kg je základná váha a ja volám sem Kulík Patrik s Atosom, ale vidím, že idú. Áno, už sú tu, áno, poďte idú pekne. Do hornej dráhy. No, kým sa to učeše, kým sa chalaní všetko, kým sa rozbehne, nebojkajte. To bude všetci a pochopia, čo sa ide diať. Vytiahnite lano, chalani. Ja by som len doplnil to, že ste si všimli, ako ten koník sa postavili k tomu a
išiel ako na takú prekážku a podal vlastne svoju hmotnosť v kóne. Hovorí sa tomu medzi furmanmi, Priatelia, chce nás počuť! Tonko, máš čas, kľud. Ale ako taká píša. Králčák Erik a prišli z Polska zo Živca. Je slabšia trošku zapla. A ako hodíte? Áno, Podleskovo. Chcete si domov na kolegu. Do spodnej brány ešte stále nám beží ťažšia kategória, ktoré máme priatelia. Raz, dva, jak som to zvieratko. Tak, keď sa k nemu budeš chalanisko dobre správať, tak tento koník ti naozaj dlho poslúži. 5-ročný Edy, 844 kg poľský chladokrvník, Ševčík Milan. Výborne, výborne. Pozrite sa, to je púť. Marek a Edo. Už idú. Už viete, že Gábi, alebo ho voláme Riči, to je náš maďarský kamarát. Jožko Gibaľa mu robí pomocníčka. Jožko, servus, aj teba vítam.
pomocníka Belu s pomocníkom. Áno, aj pre teba samozrejme, Edinko, aj pre teba. Toto je krásne zbieratko. Toto je krásne. Neviem, prečo sa mu tak páči, ale naozaj mi padol do oka.